Thank you.
chvíľku zeber, hej. Tu je on. To je on, šampión. Kto má toľko bodov? Ja čo najväčšiu chudovinu, ktorú robím, tak chodím sa s vami vždy počúvať. Všetkrázy, keď dojde, dva, tri razy, keď napočúvať. Nemôžeš stať, počúvať a vyživať. Ja ti máš nové? Nemám. Čo nás tu skenuješ? Veroša, ty máš 32 bodov. Rarita tohto ročníka. Zeberu. Raritu. Agent 008. To je tak. Raz sa to šťastie unaví a sadne aj na vola. Na Dušana. Na Romana už to sadlo dám. Tak na Dušanovú 60-ku. No, aby si trafil. Jedno, ja, dovol by si to trafil, počúvaj.